Ty kokos, to je neskutočné. Tá Eidsma, ty vole, koľko je tu nových modelov? Kokos, ja nemôžem to. Jak sa mám sústrediť pri tomto na robotu? Kokos, toľko vecí tu mám vybaviť ešte a... Čo tam, Tenera bude nová, KTM. Samé novinky, toto bude asi najlepšia Eidsma, čo som zažil, ty vole. Fú. No nič, idem sa povedať s Martinom, lebo vidím, že strašne musí makať, ale toto je podľa mňa dôležitejšie, sú tieto motorky, jak celá táto robota. No poď, idem na to. Martin, kde si? Tu makáš? Čo tu vykladáš niečo do poličiek? Čo, zase prišiel s motorkami otravať. Kamo, na robote? Počúvaj, tie motorky sú až dôležitejšie, ako toto tu dokladať, ne? Len pozeral som teraz tie novinky, na čo budú na Eidsme, čo ideme, teraz piatok a ja už nemôžem spávať kvôli tomu. To normálne, že toto bude fakt taký silný ročník, 110. výročie, že neviem čo skôr. Každý výrobca má niečo nové. Ja neviem, či to vôbec stihneme za 2 dní všetko natočiť. Čo si videl, novú Teneru? Alebo čo? No áno, videl som novú Teneru. To si už videl. Počúvaj, je nová Tenera. Veril by si, že Tenera môže byť nová nejaká? Ne, však Japonci neurobili nič 100 rokov nové. No, čiže koľko Tenera už je 5 rokov, ne? 6? No, 2018 no to začne navrhovať. Má byť nová Tenera, kámo. To som fakt prekvapený, že teraz to začalo lietať po internete a typni si, že čo by tam mohli zmeniť. Čo tam zmenili, nejakú páčku alebo jednu nálepku? Pravú? No, myslel som si, že to bude menej, ale popravde zmenili tam toho viac, ako som čakal. Bol tam lánkový plyn a vlastne manuálny celý ten plyn s tým, že otváraš klapku a tak ďalej. A normálne spravili, že tam bude elektronický plyn a tým pádom elektronický strek. To znamená niečo ako keď sa posunieš z roku 2000 do 2025, hej? No ale vieš čo to znamená? Že teoreticky tam môže byť tempomat, môže tam byť quickshifter, ešte není úplne oznámené, že tam má byť tempomat, ale môže tam byť. A že vraj to ešte zlepšuje priebeh motora v nižších otáčkach a takéto veci, takže to je dosť zaujímavé, ne? Oni na také technológie ešte nedošli, takže... Ale akože majú to na Tracer 9, ale neviem. Je to brutál, lebo budeš vedieť proste si premeniť mapy, čo akože na tom motore neviem, či treba, ale podľa mňa ten motor reálne bude vedieť, lebo však samozrejme tam bude nejaké servo, nejaký motorček, čo bude riadiť ten plyn. No a bude tam proste ten elektronický plyn aj s motorčekom a podľa mňa to bude úplne, že ešte možno plynulejšie, ak je. S tým, že samozrejme to potom spĺňa Euro 5+, možno aj preto to spravili, aby to spĺňalo tú novú normu. Takže kto akože chce starý model a mať ešte čisto, že lánkový, nezničiteľný plyn, tak nech si kúpi. Ale ono zase motor sa nemení, že vraj, že len proste ten strek, takže motor mal byť spoľahlivý a... Tenera, však to... Jak tak extra, že nikoho nezaujíma. Ale ne, akože počúvaj, že vraj aj prevodovku vylepšili, aj že nádrž dali dole, predná stavba, že má lepšie ochrany na vietor, akože že spojili všetky tie vylepšenia za tie roky a urobili nový model. Ešte keby udržia cenu, že okolo 10 000, tak by to bolo akože... Čím horí pri petách, keď im konkurujú poriadne? Myslel som si, že KTM bude akože najlepšia jednoduchšia motorka 310, ale väčšina ľudí aj tak chodí polsy a nechodí až také ťažké offroady, takže podľa mňa tá Tenera úplne že vymastí za všetky motorky. Akože budú tam nejaké kove 800 a všetko, ale neviem, to je len môj názor, uvidíme na tej výstave. No ale okrem toho tam bude kopu nových iných vecí. No však mi povedz o tom, čo tam bude, lebo Tenera jednotlivo už to je, vieš ako to... A stíhaš? Môžem ťa vyrušovať? Nemáš tu niečo na práci? No pohode, idem troška šušťať s týmto obalmi, ale... No dobre. No, má tam byť to kove teda predstavené, tuším tá 800 rally, čo má mať tú magickú nejakú 160 kg aučiaku, ten dvojvalec. Takže to som veľmi zvedavý, že ak to bude vyzerať v realite. Hlavne keď sme to skúšali, my sme vlastne skúšali Kove 800 na výstave v Česku, lenže nemali tam tú špeciálnu verziu a nedalo sa to nejak poriadne vyskúšať, vieš. Ale tuto to dúfam, že bude všetko, že chcel by som sa venovať každej motorke aspoň hodinu a urobiť osobitné videá. No a potom tam budú veci ako napríklad možno Suzuki DRZ 400. No tak to by ma akože dosť zaujímalo, lebo DRZ každý možno vyrastal na nejakom youtuberu, ja som vyrastal na Aquerlin. Takže to vždy bol DRZ sen, takže dúfam, to keby bol ináč, tak akože možno budem mať ďalšiu, aj keď som slúbil žene, že už nebudem kúpať motorky, ale možno by bola tá tretia už doma. No bol by veľmi zvedavý, keby Suzuki vie ten model DRZ 400, čo bol v podstate pochovaný tým, že nemal strek, keby ho vie dať na rok 2025 a spraviť ho legálnym v Európe. No, to by podľa mňa lebo však akože aj Honda 300 a tieto motorky sú fajn, že pohodia, len strašne malý výkon je tam a potom sa mi to nechce vlastne dať do toho peniaze nič, lebo a tá DRZ tých 32 kW, 33 keby dodržali, tak... Ja si myslím, že to je presne ten výkon a ten objem tých 400, čo je ten magický na tie offroadové, turisticko-endurové vyjazdenia so spoľahlivosťou a s takýmito vecami, len tam asi bude zase problém s podvozkom a tak, že klasický Suzuki bude šetriť, ale však uvidíme. Všetko doložili, nemám čo dokladať. Nemáš čo dokladať? Nemám čo. Tým pádom sa môžeš venovať môjmu videu. Asi áno, lebo som nakázal všetkým, nech dokladajú a, Jasné. A ešte čo sme mali, tak to doložili, takže... Čo ste dokladali, ten bravený? No,
všetky čističe tieto. Toto paráda. držíme už len kvôli nám, sa mi zdá, tieto multispreje a vazóny a aktívne čističe. To používame hlavne my na čistenie motoriek, a však funguje to dobre. To sa najviac predáva, to, že si to zapisujem sám sebe, takže, takže tak, no. No, cool. A okrem toho samozrejme budú kopu iných vecí, ako napríklad Honda CB1000 má mať novú, lebo to tiež tuším sa už nejako nemenilo posledné roky. Ja som to až tak nesledoval tieto cestné motorky, ale určite dáme aj nejaké cestné, nejaký segment cestných, aj keď my sa hlavne venujeme turistikám. No ale aj tak nás zaujíma najviac, že čo si vymyslíte, ako naši diváci, že na čo sa máme teda pozrieť. Nie, že akože my sa budeme sústrediť na naše veci, na KTM hlavne a na také, ale... No, bolo by fajn, keby teda, lebo my sme takí zažratí, že my tam vieme stráviť pri tých adventúrach. No však to, ty tam budeš určite pozerať rám a zvary. Ktoré nás zaujímajú, tam vieme stráviť aj celé 2 dni, ale určite keď budete chcieť vedieť náš názor na nejakú motorku, ktorá sa vám ľúbi aj cestná, lebo však jazdili sme veľa v živote aj cestu, aj stále jazdíme. Takže vieme to porovnať, až na superbajky tie nepoznáme vôbec, superbajky. Nemáme ani vôbec odjazdené, ani neviem o nich nič, ani neviem, jak to porovnať, čo s tým. No že vraj tam bude nový KTM Super Duke, GT, čo som ja mal, tu 1070, má byť 1360, takže to je zaujímavé. Za mňa, že jak to bude vyzerať. Mňa zaujímajú, že jak dokážu euro svete zvyšovať objemy ešte k tomu. Zvyšovať objemy, zvyšovať výkon a zvyšovať emisie, nie? Že to no, je... že jak to dokážu, tak buď tie motorky, neviem, budú chudobnejšie, alebo neviem, zázračne to možno nejak spravia. Len čo je prekvapivé je, že tá KTM 1370 má byť Adventure, Super Adventure R, že akože neviem si úplne predstaviť do offroadu, už teraz je tá motorka veľká, nie? A že budeš mať 1,4 objem do offroadu. ACT, tak na tejto podľa mňa je fajn, lebo to sú len šoteliny, dáš si cestu šotelinky. Môžeme na tracery. Len tam potom vzniká ten problém, že nemáš aké obute dať, lebo keď dáš na takú ťažkú motorku nejaké gumy, tak nebudú dostatočne pevné podľa mňa na tú motorku na ceste, že nebudeš vedieť ísť na hranu. No akože podľa mňa tá výstava bude taká brutálna, že to bude jak darček, keď nejaké dieťa dostane, že tam budeme fakt, že od rána do večera tam budeme len slintať na motorkách a že proste to bude... Lebo fakt, čo som videl, že teraz výrobcovia nešetrili a bude to veľká akcia, lebo však každý má problémy finančné a každý chce dokázať, že je najlepšia firma. A čo, kvôli babám tam nejdeme? Čak jasne, že tam nejaké babám, ale... No a možno sa nám podarí aj zajazdiť na motorke. A napríklad ja by som si chcel vyskúšať taký Varg, alebo Star Varg, alebo... Tebe možno Talariu dajú do ruky nejakú. No, je to možné. Talaria Dragon, čo bude konkurent Suron Ultraby. No a tá Talaria Dragon, ak sa niekto zaujíma o elektromotorky, tak aj to už sľubujú rok a teraz tam zase bude, takže budeme vyspovedovať určite tých, čo tam budú obsluhovať. To áno. No a CF Moto by tam malo predstaviť tú 800-ku. Tú MTX. MTX, alebo čo to je? To je akože niečo ako Kove 800 s tým, že tiež dole nádrže a konkurencia KTM len má malé zdvihy bude mať, takže bude malé zdvihy? Hej, no čo som videl, tak malé zdvihy, takže bude to skôr konkurencia tej bežnej Adventure KTMky. No oni furt tvrdia, že ten motor 800, čo mal tie problémy s váčkami, je tak, že to opravili v CF Mote, v tom novom, aj v tých, že Kove nehovorí priamo, že má kópiu motora, ale tak je to asi inšpirované. Tak to CF Moto sa tvári, že už to fixli, možno aj KTM, tak som zvedavý. Len toto chýba, no. Ja, čo ti tu chýba? Ne, pásky chýbajú. Pásky, aj to je na to, aby som, keď padnem na tenerke moje, aby som popredopoval všetko, čo? Fixovať, no. Však budúci rok sa chystáme na tie, nie že najťažšie, ale tam úplne na juh. Toto je páska pre teba. Hej, toto bereme určite. Toto je taká páska, že toto je z Kevlaru. Normálne, že originál, aj nožík k tomu. Však polka mojej tener je tým prelepená. No ale toto je taká, že keď ju dojdete do našich stavebnín a roztrhnete ju v ruke, bez toho, aby ste si pomohli, tak vám dám poukaz 200 na nákup. Okay. Originál 200 na nákup, keď ju v ruke takto, že ju ručne, bez nožíka, ručne, keď ju roztrhnete 200, dostanete odstav artiklu, od našich stavebnín dostanete poukaz na kúpu materiálu nejakého. Dobre, ale všetky značky tam majú ceca mať zastúpenie na tejto výstave, tuším. Proste všetko, čo som pozeral, že normálne, že aj 20-30 značiek, Triumph tam bude mať nejaké nové videomožnosti a všetci robia aj naše 500, že aj Kove má mať nejakú 500 desinu. No som zvedavý, či ma niečím hovoria, alebo už je toľko tých motoriek nových a stále mám taký pocit, že sa to točí v takom nejakom kruhu a len tam pridávajú elektroniku na nejaký starší koncept proste a plus euronormy, takže... Tak ono tam asi nemáš moc čo vymyslieť, cca, že to je, ja neviem, že čo tam furt sa bude vymýšľať nové, ale tak... lepšie tie tlmiče troška akože však sa mnou sa ťažko o tomto baviť, lebo ja som taký, že by som najradšej jazdil na karburátori, ešte starom, ale... A pokiaľ nemyslíš niekde do Bosny alebo na Balkán, hej? No akože práve, že ja som taký, že vyrastal som na tom v podstate, aj keď nie som až tak starý, ale bol som zvyknutý na karbece a za mňa to bolo vždy také, že si to vedel doma spraviť.
keď sa to pokazilo, si vymenil trysky, niečo si tam membránu vymenil, hocičo, barčo si spravil doma, sám si to urobil a teraz sú to také, že musíš upraviť nábrzdu, tam 700 € za opravu, to musíš spraviť takú riadiacu jednotku, to ti zase tam tú kaplín, to robí. Však to. To je také, že toto má troška tak. Však to je nekonečné, že kúpiš stroj a nie aby si na tom proste, že idem jazdiť, výlety, ale proste musíš furt riešiť výfuk, mapy. Čiže som mal 250 XCF na papieroch normálne, áno, starú 2007 to bolo, alebo 6, Carbec. A to tak krásne išlo za plynom, taký pekný zvuk to malo, aj krásne to išlo za plynom, že ja normálne hovorím, že tie KTMky niekedy, takéto endurové sa posunuli skôr zad, čo sa týka motory, keď je originál motor, že je zaškrtený ešte, akože zaškrtený, no, bez toho, aby si tam dodatočnú mapu dávali, tak mám taký pocit, že ten motor má oveľa vyššiu spotrebu, tá stará KTMka mala minimálne možno na hodinu jazdy mala o 20-30% väčšiu spotrebu, ale išla krásne tá motorka. No ja už proste neviem, ja už by som tam chcel na tej výstave byť, len je to dosť pracovne a už sa cca ťažko sústredí aj na biznis, aj na tú výstavu a hlavne to veľa nového, že ja otvorím YouTube, no my subscribujeme kopu všetkých motorkárov, aj čo sledujeme a otvorím YouTube a tam furt je 1000 nových vecí, každý deň, alebo otvorím našu Facebook skupinu a chalani tam furt píšu, že kokos predávam Aprilia, kúpujem Teneru, alebo hodinu som mimo netu vypnutý a proste otvorím a odrazu je tam 1000 správ, že proste čo kto kupuje, predáva, prečo to je lepšie, prečo hento je lepšie, prečo Kove 450 je najlepšia, a potom Tenera bude najlepšia, a potom Aprilia má mať nejaké nový Touareg, nejaké vylepšenia, že motor tam zlepšujú a všetko možné. A akože klasika, no. Každý má nejakú tú svoju značku obľúbenú a myslím si, že kopu ľudí prechádza z nejaké značky na druhu, podľa toho, jak akože sú spokojní alebo nespokojní. Tak hovorím, že za mňa by bolo najlepšie, keby sa spravil nejaký zoznam od vás, že by ste urobili, že kto čo chce vidieť. A akože samozrejme my sa posnažíme prejsť všetko, ale akože môžeme prioritizovať nejaké motorky, čo budú akože v tom zozname. Ako prvé, ako druhé a tak ďalej. Takže... No, však keď sme boli v Brne, taký som bol dosť unavený, tak som bol taký deprimovaný, ale potom začnem byť taký dosť umravčený na všetko. A snažil som sa nájsť všetky možné chyby a išlo, že som tej novej jednovalcovej Ducati, v tejto bola novinka. A natlak oleja, alebo čo cesta sa merá tlak oleja v motore, tak táde tiekol slzil olej. Originál slzil ťa olej. Ale to bol prototyp na výstave. A ešte aj kamarát, akože čo robí motorky popri robote, ešte mechanika, tak ešte povedal, že tiež, že áno, že teče to proste, že to není nejaká vazelina alebo niečo z výrobná, ale takéto detaily sme tam ponachádzali. Dobre, ale keď si už pri tej Ducati, my určite takéto detaily budeme pozerať, ako ja som zvedavý, že do akej miery tam môžeme oxidovať, lebo my nejdeme na ten press, čo je akože, ak chodia novinári deň predtým, kde tam nikto není, ale my ideme normálne do oficiálnej prevádzky. Lebo však nie sme nejakí novinári, sme len youtuberi, takíto mali. Ale tá Ducati má teraz že vraj nejaký nový motor. To hovoril jeden chlán z našej partie, že zobrali nejaký 890 motor alebo vyrobili z nejakého iného, neviem. A že by mal byť o 10 kg ľahší ten motor. Že má mať taký výkon jak Desert X, čo má teraz, ten 940, čo má Desert X, ale že má mať o 10 kg byť ľahší. Čo je extrémne veľa v tej kategórii. Si predstav, že by si mal Desert X o 10 kg ľahší, jak je. Že to by sa dostalo na úroveň Tenerešky pomaly, váhovo. Ale stále máš nejakých 110 koní alebo 100 koní. Stále máš hlavne nižšie ťažisko na Tenerečke. Akože vraj tie motory sú dosť spoľahlivé, ako tie Desert X a tieto. Áno, lebo je to V-čkový motor a oni ho ešte otočili o pár stupňov, takže ide akoby do L-ka, že dole. Takže akože kto má love a nebráni sa mať vo offroade takú drahú motorku, tak tie Ducati že vraj sú relatívne spoľahlivé, akože máš drahý servis a tak ďalej, musíš na ňo chodiť, ale že ten motor je dosť akože overený, ten čo je Desert X. Ale tento nový neviem, no, to bude... jedine, čo vidím tam potenciálny dosť veľký problém je výmena vzduchového filtra, trvá to asi 4 hodiny, musíš ho dole nádrž na DZR-xe. Pravda. Ale keď akože vám to nevadí, že nebudete sa o neho tak starať, lebo my máme skúsenosti, že v lete, keď chodíme za sebou, tak niekedy aj po 2 jazdách je ten filter KO na tej motorke. Ono to reálne, akože to není blbosť, ale aj chalani, čo mali zlé vzduchové filtre alebo málo tesnili, tak sa im stalo, že proste reálne ten motor potom začal žrať olej, alebo hej, že ty ten motor dokážeš zničiť, o 10 rokov mu skráti životnosť. Hej, takže o ten filter by sa mal človek starať, však to je jasné. Aj v záujme Ducati, samotnej značky by mal byť záujme, čo sa týka výmeny filtra, lebo to im robí zlé meno, lebo fakt sa o to ľudia nestarajú. Potom sa to predá a za 3 roky sa ukáže, že ten motor je nespoľahlivý. No. Ten hlavne vrch motora sa tým ničitým prachom, ale ukáže sa to preto, lebo tam niekto nemenil filter, alebo nemal k nemu prístup a nechcel sa to robiť človeku, takže to je aj záujme Ducati by malo byť, že by urobili lepší prístup k filtru. Akože toto hovoria ľudia aj na KTM, že 810 je OK, pokiaľ akože robíš filter a olej, ale aj tak sú reporty, že aj keď to robíš, aj tak sa ti to môže pokaziť, ale že sa to zminimalizuje, hej. Ináč vieš, čo som nevidel? Novú 690 KTM. Myslíš, že bude na 2025, či nebude? Nie, oni hovorili, že urobia niečo nové, nejaký celý koncept, ale to som ešte minulý rok čítal, ale je možné, že
to buď zavrhnú, No to sa obávam, ty kokos, to bola buď škoda. celý koncept zničia, alebo urobia niečo úplne nové. No a tá Adventure KTM 310, čo sme robili video, tak to je Adventure R, takže ona akože bude mať trošku agresívnejší, by mala byť aj podvozok, aj všetko, aj 310 Enduro R bude. Ale ty si mi chcel povedať niečo, že si pozeral si tú KTM lepšie, lebo vyšli už fotky. Vyšli na internete nejaké fotky nové a som dosť, akože nechcem povedať sklamaný, lebo však som to nevidel, nemám žiadne technické údaje ešte pred sebou, ale príde mi to ako karosériovo možno tak široké a veľké, jak CF-moto, možno ešte väčšie. Takže čo som hovoril do predchádzajúceho videa, tak sa možno ospravedlním za to ešte. Je to 160 kg, ale tak človek z fotiek prvých nemohol vedieť, lebo to ináč vyzerá na fotkách, ale vyzerá, že to bude mať nad 160 kg, skôr typujem 170, až sa to bude ťahať možno do 180. Takže ja som z toho ale možno to bude akože fail toto, čo hovoríme, keď za chvíľu, keď sa to ukáže na zazvaní na výstave. Ale tak čo, je to naše predpovede, tak bereme to športovo všetko. Ale neľúbi sa mi to až tak, akože dobre ochrany to má zas, že super to bude v tom zmysle, že na nohy tebe zima, veľký plexitom, akože on je to fajn, všetko super, len keď to bude podobné CF motu, tak skôr by som išiel radšej potom do CF mota, že to zase nemá zmysel tá KTM. Musí mať... Tak stále tých 30 kg je dobré mať No 30 kg áno, ale CF moto má nejaký 191 sme to merali a keď KTM bude mať 180, tak vieš... Ne, nemôže mať 180, to blbosť, jedno válec nemôže mať takú veľkú váhu, čo si blázon. No ale tak ten jeden válec navyše môže mať čo 8 kg, vieš, no, tak to je celý koncept motorky, väčší rám pre spolujazdca a tak ďalej, vieš. Akože vyzerá, že tá KTM je odľahčená na rame na všetkom oproti CF motu, ale... No neviem, myslím si, že okolo 170 to tam bude mať. Tak hlavne si to treba všetko ošahať a sadnúť a veľmi som zvedavý, teraz keď sa trošku začína šetriť podľa mňa, lebo však je ťažký trh a inflácia všetko, že veľmi som zvedavý na kvalitu, že pozrieme do detailu, dáme podľa mňa osobitné video, že kvalita zvarov, spojov a týchto vecí. Ja by som len natočil, že čisto, že len video, len možno že raw, alebo teda samozrejme s komentárom, že len to pozerať na každej motorke. Vieš? Na tom to trpelo najviac podľa mňa Kove. 800. No čo si ja dobre aspoň pamätám z toho výstavy z Brna ešte, čo tam bola predstavená, tak akože extrémne tvrdá sedačka tam vtedy bola, to som hovoril. Úplne ďaleko boli stupačky vtedy, jak to nikto nevidel, tak úplne sa mi zle na tom, aj nohy som mal nejak pologrambla, aby som sa na to chytil. Ale možno to zmenili, však vtedy to bol iba koncept, ale kúkali sme aj tie zvary a všetko taká, že tá kvalita, aj tie plasty nesedeli moc, no nemali to ani poslať na výstavu tú motorku, lebo skôr si narobila tá značka hambu. Ľudia sú z toho nadšení, čo ale tak dobre, ľudia si nevšimajú také detaily, ja som taký, že hneď prvé, čo ma zaujíma je toto, ale to aj vidieť, ja neuráčam žiadne značky, ale keď si pozrieš napríklad Tracer 7 versus 800 Honda NCX, alebo jak sa to volá, tá, čo má polovičný ten štvorvalcový motor. Áno. Tá NCX 500 má byť nová ináč. No a keď si pozrieš tie dve motorky, čo ja som mal záujem, ja som si skoro kúpil tú 800 namiesto Tracer 7. A keď si pozrieš kvalitatívne tie dve motorky, takto si veľa sa položíš, tak tá Honda je proste o tredu horšia motorka. Akože na výzor. Keď som ich chcel kupovať, tak Tracer ty kokos úplne že pozerám, že kokos kvalita fakt dobrá. No. A hen tá Honda úplne pozerám, ja mám stále pocit, že Yamaha je akože number one. Dobre, akože Ducati a takéto sú také premiovky, ale čo sa týka tých Japoncov, tak ja by som povedal, že Yamaha. A potom je až Honda. Hej. A potom Suzuki niekde, no. Tak, akože... Suzuki, no, nového Westerma som videl tiež a to... Akože tú DRZ tu uvidím, no akože DRZ podľa mňa... určite si nemastím ruky už, ale... Dali sme si vytlačiť také trička, dúfam, že nám prídu, že spredu je naše akože logo a tak a vzadu je, že diagnoza vrak, lebo to je také naše populárne slovo. No to keď ideme na tete, tak... Každé jedno video alebo každá jedna diskusia, niečo musí byť vrak, takže to som veľmi zvedavý, že keď naše trička, že či budú vzbudzovať nejakú pozornosť, asi nie. Asi nie. Môžeme ich potom dať do súťaže alebo niečo, kto by chcel, ale do budúcna možno plánujeme nejaký merch, samozrejme, zatiaľ nebol na to čas. A som pozeral, že má byť vlastne BMW 1300, čo je tá GS, ale má byť teda GS, že vlastne už má byť tá Adventure, GSA. Lebo tá GS, čo je, tak je OK, len tá GSA má tú veľkú nádrž a však ono to nie je úplne novinka, už to bolo na YouTube, takú zvláštnu kockovitú nádrž, to ste už možno videli. A ináč som videl nejaké video teraz, jak som to pozeral, že typek išiel nejakú prekážku na tej GS, lebo GSA má problém, že ona nemá spodný rám, jak Tenera. Takže Tenera má vystúžený spodný rám aj CF Moto, ale GSA má čisto len jak Desert X, alebo jak Kove, alebo jak všetky motorky, čo šetria váhu, že majú priamo ten plech spodný, majú proste na motore, vieš. A len som videl také video, že proste ukazovali to na nejakej demo niekde a prešiel s tým tak, že zoskočil proste z nejakej také malej prekažky a šuchol proste spodok, jak išiel dole. Kámo, normálne rozbil ten motor. Išiel dole, zošuchol sa trošku po takom plechu a narazil proste cez ten šroub, sa mu rozrazil, celý mu vytekol proste olej. Že máš super motorku, 300 kg na tety a neviem na čo a pôjdeš cez jeden kameň a
neviem, však jasné, super na Ale cestovanie. však to není na to stávané, preboha, však o čom točíš? No ale nepozerali sme to, keď sme boli na výstave, jak to vyzerá ten O spodok. čom točíš, kto by išiel na test gézov, ne? No, tak ako sorry, ale ja som na to chvíľu rozmýšľal, keď som mal slabšiu chvíľu a na nejakou gézov. Človek sa rýchlo zabudí, veľmi Musíme to rýchlo na tej výstave pozrieť do detailu, že ak je to tam uchytené a technicky, ak by to... Len to je problém, že tak je veľa nových motoriek a veci na vyskúšanie, že ja už aj neviem, že keby mi niekto požičal motorky zadarmo, že choď skúšať na výlety, tak ja asi ani nestihnem odskúšať tie motorky na výletoch všetky. Lebo fakt, že po radovníku mám asi 5 motoriek, čo chcem vyskúšať a aj tie proste, že kedy? Keď teraz je zima, na jar začneme jazdiť na tom, čo chceme a že ja by som vyskúšal nejaké motorky, len je to fakt dosť. A ty hlavne chceš vyskúšať to Vodže 300. Som zvedavý, či neurobia nejaké upgrady. No však ja by som chcel Vodže 300, lebo som dostal taký nápad do hlavičky, že by som s tým prešiel teraz tí, čo chceme ísť úplne tie východné Balkány tam. A dostal som taký nápad, že pre vás budem robiť nejaké možno videá, nejaké crash testy. Ja, že by si kúpil Vodže a hádzal to zo skaly? Také videjka, že čo sme chceli robiť v podstate na CF Moto, tak nám to nejak nevyšlo. No tak na CF Moto je to strašná škoda, že máš peknú motorku s pekným, nie že dráha, ona nie je až taká dráha, len máš proste fakt pekná. A teraz rozbiješ peknú motorku a budeš čakať na nejaké diely, že... Troška nás to mrzí, že sme to neurobili. Akože pozor, máme 20 hodín záznamov z tetu, čo ideme keď po tejto výstave pomaličky releaseovať a to akože tá CF-ka dostala celkom za náklady. Akože dostala, akože išli sme to všetci na tých motorkách aj na tenere, takto, ale tak rozmýšľal som, že oslovilo ma tam, no jazdili sme tam proste s Peťom, ktorý má Vodže a jazdil som na tom celý deň. A úprimne som sa na tom o dosť viac zabol, aj keď to je to také celé lajbavé a celé to tak voní a proste není to bohečo. Ale zábava to bola. Tak to je jak Honda 300, len horšie a lacnejšie a proste prejdeš na tom všetko, zabavíš sa. Však aj kamoš, čo má problém na Tenere je tejto čo bola, že ty reálne, keď si narátaš, koľko do nej ročne dáš, ona nestojí síce nič na servis, ale stojí všetko na doplnky. A ten chalan hovorí, že on do nej dáva 2000 ročne do tej Tenery. Že jeden rok tlmiče, druhý rok predná maska, tretí rok výfuk a mapa, hej, že každý rok niečo. A potom po 3 rokoch zistí, že kurník, ale on aj tak chcel Vodže 300, že išiel s nejakým kamošom teraz na 2 dní do Česka, na TED česky. A že vymenili si, on má Vodže od výroby, nič tam neurobil a že aj tak mal väčšiu zábavu na tom Vodže, ako na tej Tenere, takže... Asi toto ja hovorím stále, že každý hľadá, neviem... Ale tak záleží jak, lebo my jazdíme tak v poslednej dobe, že chodíme autom sa vyvezeme. Ale oni šli polsi zo Slovenska do Brna ešte na ten, vieš, takže... Toto v tomto má nevýhodu Vodže, že... Ale tak dobre, dáš tam aj tak štuple a nejdeš viac ako 120, no, takže... Tak. Takže dúfam, že tam tá Vodže bude, tá 300 a 900, čo teraz je tiež recenzovaná, populárna, lebo však to je ten istý motor, jak má Bavorák, lebo že vraj to je Loncin, čo vyrába motor aj Bavorák, aj Vodže, aj iným firmám. Tak Vodže 900 je vlastne Bavorák 900, takže aj ten je že vraj dobrý a lacný. Ten ako vo Vodže verzii, takže... Hej, len má 240 kg, to sa mi neľúbilo. Tak však aj Bavorák má 200, neviem, 30. Všetko, čo má na 210 kg sa mi neľúbilo, lebo potom aj gumy a nič nedobre nepracuje. No problém je ten, že prídeš do prvého blátka a proste si na zemi. No, takže to je jedno, čo tam obuješ. Ja mám moju Teneru, z ktorej som zhodil 1 000 000 kg, však hovorím, sľubujem, video raz bude. Fakt, že má 180 kg pomaly tá Tenera s nejakým benzínom. A obujem tam terénne gumy, ja som veľmi zvedavý, chcem ísť na nej ten TED budúci rok a uvidíme, že či na tom niečo prejdem, lebo akože stále je to veľká motorka. No. A ja nie som poltarez, ja proste dobre trénujem, kedysi som trénoval na triálke, už sa mi nechce, ale proste váha je váha. No. Takže som zvedavý na tú výstavbu, že čo tam všetko môžeme ochytať a má tam byť nejaká show, že budú tam tuším ľudia jazdiť na tých turistikách, na nejakej tej playgrounde, nejaké skoky tam porobili a mohli by dať takú show, že podržia tomu obmedzovač, dajú tam takto zaťahnú rukoveď na že ak dlho to vydržíš. A že ak dlho vydrží motor, takže podľa mňa KTM by tam bola tak, že to by ani moc ľudia nemali z toho nejaký osuch, lebo nevydržala moc, ale keby porovnali Japoncov, týchto CP2 versus nejaké iné motory. Tak to robia hlavne tí Brazílčania, že ukradnú motorku na tých Instagramoch a potom to držia, ne? No, že červený výfuk a tak, no. Dobre, a vidím, že si v tejto sekcii Elektra. A čo to znamená? Viem, že jazdíš na elektrických motorkách, však aj so mnou, lebo predsa tie turistiky sú fajn, ale niekedy človek chce trošku vypadnúť aj v lese, sa vyblázniť, hlavne v enduro dráhach a tak. A viem, že tam bude aj Suro na tej výstave, aj tuším Starkvark, KTM má novú elektrickú motorku, Talaria tuším Dragona chce predstaviť, takže čo na to hovoríš? Hovorím na to, že Varg je aj tak najpokročilejšia motorka, čo sa týka všeobecnosti. A technologicky môže vyšť, čo chceš, ak teraz sa to pekne ukázalo, že KTM vydala svoj freeridový model. Ten elektrický. A je úplne na nič. Prečo je na nič? Podľa mňa je úplne na nič, lebo jednak vyfailovali to vyťahovanie baterky, že 10 minút. Keď už to tam, 10 minút? Áno, že menej ako 10 minút píšu. Tak to je jak vymeniť vzduchový filter. Takže keď už to chceli dať, tak už to mali dať, že za minútu, jak na autorabičku. Jasne. A mohli radšej dať väčšiu batériu integrovanú, jak to má Varg v ráme.
že má skoro váhu Vargu a má oveľa menšiu baterku. Cca o nejakých 20% alebo 30% menšiu baterku a má 19 kg a to proste, za mňa je to dosť veľký akože fail proti Vargu, lebo Varg je už rok na trhu. A tá KTM není v ničom lepšia a bude možno cenovo podobne ako Varg. Není v ničom lepšia. Ja som zvedavý, keď si sadneme na Varg a na tú KTM, že pocitovo, že či bude nejaká výrazne väčšia tá motorka, alebo tá jedna alebo druhá. Ne, ako my sme sedeli na Vargu na tej českej Brne a mne ten Varg prišiel a na to, že píšu, že 120 kg, tak prišiel mi výrazne kompaktnejší ako benzínová motorka, keďže nemusí mať žiadny nikde filter. Úzučke to bolo extrémne. Akože ten Varg, to je úplne, za mňa je to akože vrchol motoriek. Na jazdy do lesa určite by som preferoval ľahšiu motorku. Tak čím si väčší amatér a čím ťažšie enduro jazdíš, tak tým chceš menšiu, ako keby v odzvukách kubatúru. Áno, aby si s ňou vedel niečo zajazdiť. Ja keď máš 85, keď máš 14 rokov, tak si kúpiš Suron Ultra B, lebo to má 85 kg a vieš to proste na maličku zdvihnúť. A čo sa týka Talaria Dragon, tak to by už akože mohli vydať. Talaria Dragon to minulý rok to hypovali, mali sme stres, lebo sme si akorát kúpili Ultrabička a sme mysleli, že je kokos zbytočná kúpa. Ale našťastie Talaria nič nevydala tento rok, takže som zvedavý, či to bude na tej výstave teraz už niečo oficiálnejšie. No, tak to bolo, hej, tak tá Talaria Dragon by mohla byť bomba. Akože čo sa týka, lebo tá Čína, ona je troška, tam je výhoda, že fakt nízka cena podľa mňa a KTM je dobrá. Oni tam robia všetko na tej elektrike, čo sa týka odolnosti, že majú tam aj široké gumy, rám je tuhý, všetko tam je lepšie spravené. Napríklad sám Ultra by už som tam niečo najazdil, nejakých 70 hodín alebo 80 reálnych hodín na motorkový prepočet. A začínajú sa tam sypať niektoré také veci, ktoré sú fakt poddimenzované na moju váhu. Som troška pri sebe. A nie je to také strašné. Hej, no a dal som na väčšie kolesa, takže je to dosť poddimenzované veci, sú tam ako vložky v ráme a niektoré čapiky, niektoré ložiska čínske, ktoré zlyhávajú stále, takže tá KTM bude určite v tomto lepšie, že bude vyžadovať menej servisu. Ten problém je, že ak to zistíš na tej výstave, my nevieme rozobrať nejaký kus rámu a pozrieť, aké tam vložka, aké tam ložisko. Vieš, teoreticky ma to mohlo napadnúť, keď ide prepakovanie, ktoré ide do tlmiču a idú takto dve iba tyčky do takýchto malých šrobov, tak ma mohlo napadnúť, že buď tam budú nejaké maličké ložiska, čo by bol asi fail úplný, alebo tam bude nejaká vložka s nejakým válčekom. Vieš, že keď človek má chtič a chce motorku, tak to je, keď sa zamiluješ, ty prehľadaš chyby. Ale není čo, aj tak, ja to rozumiem, ale aj tak minulý rok nebol na výber. Ultra by za mňa bolo minulý rok, ešte tedy len vychádzal Varg a Varg sa stál len 13 000. Áno, teraz už je po 10, teraz je okolo 11 000, ale je lacnejší. A tedy nebolo čo a hlavne v tej váhovej kategórii s takým dojazdom a s takou batériou nebolo čo. Doteraz vlastne není lepšia zatiaľ motorka ako Ultraby, čo sa týka kategórie elektro, váha, pomer, výkon, cena. No bol by fajn, keby si možno po tejto výstave možno už bude. Možno by sme si mohli vyskúšať Varga a hlavne som zvedavý, že hovorili, že vedia mať väčší. Čo robíš? No neviem, zhadzujem tu cenovky, ak som počul o tom Vargovi. Vedia mať väčší výkon na 80 koní a že aj dojazd sa zvýšil teraz, že niečo tam hackli, optimalizovali. No, uvidíme tie čínske veci, lebo všeobecne, čo mám problém s čínskymi vecami, je, že majú zvláštny plyn alebo vždy trpia nejakými nedostatkami. Aj to CF-Moto nemá úplne hladký priebeh, aj tie Vodže, čo som počul, aj tá 900, aj iné modely, je Kove, že je tiež, že proste nie je to úplne taká kvalita, jak tie európske. Oni vám tam dajú vždy veľa doplnkových vecí, ale nedotiahnu základ. Napríklad na DNR-ke zase je dotiahnutý ten základ, dajme tomu, že je dotiahnut dobre ten základ a teraz konečne na ten DNR-ke dali lepšie tlmiče. No akože konečne sa spamätali troška, lebo tá originálna TNR-ka, tak tá stok aj mňaskala mala, čo sa týka veľa vecí a veľa peňazí som do toho musel dať a určite veľa ľudí so mnou, však to je populárna motorka. A na tejto novej konečne sa Japonci zobudili, ten elektronický plyn sa mi tam ináč mimochodom vôbec neľúbi, ale konečne sa zobudili a dali normálne tlmiče, normálne páčky, normálne ochrany, možno lepšie to zlepšili, nádrž troška spravili ináč a možno to bude už konečne normálna motorka skúpiť, že ne, že kúpim a potom prejem jednu posnu, zistím, že mám ruky takto, pohodňa jazdenia, ale to není mňou, že by som bol nejaký slabší, ale proste to, ja som potom išiel na CF-mote som nemal tento problém, na CF-mote som išiel teraz na Tete, už aj na mojej TNR-ke tam mám kartridže. No a na CF-mote som tento problém nemal, lebo normálne tlmiče tam boli, tá TNR-ka fakt naozaj zlyhávala tými tlmičami. Dobre, takže viac asi o tom nemáme čo povedať, lebo však výstava je za pár dní. A teda máte možnosť nám písať do komentárov, dokým tam nejdeme. Dneska je pondelok, zajtra asi vydáme toto video, takže bude útorok. A máte nám možnosť pár dní písať, dokým tam nebudeme. Čo máme pozrieť, na čo sa máme pozrieť očko, že viac, čomu sa venovať a poprípade aj počas výstavy budeme dávať nejaké shortky. Potom celé videá bude neskôr a môžete nám písať, že čo máme teda špecificky sa pozrieť a kľudne, ak vás niečo zaujíma všeobecne z toho venue, z tej budovy, môžeme tam robiť, že ak to tam vlastne celé vyzerá v porovnaní s tým českým alebo slovenským.
motovýstavou. Lebo hovorím, že sám nikdy som tam nebol a je to o 4 mesiace skôr, jak tie naše lokálne. Takže je to podstatne akože skôr a asi väčšie a budú tam kolega, čo mám jedného kolegu z Tajvanu, kamoša, tak mi hovoril, že už kopu ľudí, čo pozná z Tajvanu, už tam letelo teraz, že vraj na tú výstavu. Lebo oni už teraz to vlastne, preto už sú teraz fotky a vychádzajú články, lebo už teraz tí oficiálni licencovaní novinári už majú prístup, takže treba to sledovať a my tiež to sledujeme. Takže tešíme sa a uvidíme, že čo nás prekvapí a dúfam, že tento rok bude taký nafulený, že bude kopu noviniek a bude o čom točiť. A že tam nejdeme zbytočne. To asi nie. Takže tešíme sa teda na výstavu a nezabudnite zanechať komentár a dajte hlavne odber, nech sú kvalitnejšie tie videá. A nech máme väčšiu motiváciu to robiť. A motiváciu máme, čak to robíme aj tak pre seba, nezabudeme na to. Jasné, robíme, ale dôležité je to, že keď nedáte odber, tak možno mysnete nejaké video, my dávame aj shortky, aj budeme z tej výstavy, vlogy a keď človek nedá odber, tak proste stráti nejaké shortky, stráti kontext a potom je mimo hry. Takže dajte odber, určite nám to pomôže a podporí to tento kanál a rozvoj dobrých recenzií, nie falšovaných. Vidíme sa, čaute. Čaute.